Zdravím vás pri tomto videu. A toto video zdá sa, že bude oficiálne posledné na tomto kanáli. Tento kanál som sa snažil budovať 3 roky. A za 3 roky sme dosiahli spolu toľko, že až nič. 23 odberov. A to je vlastne ten dôvod, prečo po 3 rokoch som sa rozhodol končiť. Nevravím, že na tomto kanáli už nikdy žiadne video nevyjde, ale už nie tak často, možno raz za pol roka, možno raz za rok, možno vôbec. Prečo nebude tento kanál pokračovať, alebo dôvod, prečo nebude tento kanál pokračovať, je, že na čo živiť mŕtvý kanál? Není tu žiadna interakcia, občas nejaký like, občas nejaký dislike, komentár raz za uhorský rok. Nechcel som mať 100 000 odberateľov, nechcel som mať ani neviem koľko. Proste som chcel mať iba komunitu menších ľudí, ktorí by proste si pozreli každé video, nejak nám zareagovali, lajky, dislajky, to je aj tak jedno, aj YouTube je to jedno, aj mne. A dali tam nejaké komentáre a vznikala tak nejaká interakcia a ja potom som mohol napríklad so svojimi fanúšmikmi alebo so svojím publikom nejak pracovať. Mohol som ich zapájať do videí, však uvidíte. Takže toto je prvé video. Sa zrodilo 3.7.2015 a má 19 zhliadnutí. Tak zdraví všetkých kukačov a kukačky. A nákupné mačky. Takže ja som si dnes kúpil a takú zaujímavú vec, kúpila som si len jednu, tak iba tu by som vám chcela ukázať. Takže začneme týmto kufríkom, ten som si kúpila celý, nový. Tak jdeme na to. Allahu Akbar, arabský dedo mrazí toto. Som sa snažil zachrániť celý svet, spasiť. Vtedy sa zmenilo aj moje myslenie. Začal som konať dobré skutky. A teraz voda, Charlie, o Charlie. Robil som si aj piču z Charlieho. Možno nie? Dobre, lúčim sa s vami. Chod do piče. Vždy som proste v každom videu, každé video je niečím. Snažil som sa dávať zaujímavé úvody. Už vidím hlavičku. Už ide, už sa rodí. Je ti teplo, dievčatko? A čo ti šije? On sa tak dodíva. Mali by sme to vyoperovať, sakromordie. Môžete samozrejme vyskúšať alko, jogu a serte na drogy. Čus. No nazdar. Tu som si robil srandu z tých ochutnávačiek a z týchto hlúpostí. Zase tento.
Počúvaj, čo letí teraz. Teraz letí tie ochutnávačky, nie? Z Chorvátska sladkosti. Toto ti je z Chorvátska. Veľce dobrá záležitosť. Toto by si mal ochutnať. Toto, ak si neochutnal ešte, tak to by si mal. To je dostupné aj u nás. Toto ti je oné. Z takého Tajvanu, z Bangladešu, či odtiaľ. Potom som kúpil egyptské cukriky, tak je to originál, dolepené. Bez nároku na nejakú odmenu. A čo ešte mám poviem? Kamarát minule, že mi predstaví jeho novú frajerku. No ty kokso, sa pozrite sa na ňu. A že mi ju aj požičia. A ešte sa mi sťažoval, že ona sa furt sťažuje, že je taká zima či čo. No tak vravím. Posadíme sa. Aj vážený. Slovo kobra. Čo to znamená? To je kokot bradatý. Napríklad ako tento. Alebo mafuko. To je malý fúzatý kokot. Kde si Bronto fúzik? No konečne. Čo ma budíš v noci? Aby ste najskôr mysleli. Nezodpovedal. Radšej keby si bola ako tá. To by bolo niečo. A vtedy si povieš. Daj za piče! Čo ti jebe? Čo ti jebe? A na záver ostáva už len za tieto dievčatá sa trošku pomodliť. Mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Takže toto bolo také náhodné hocičo. A nebuď spotený. Daj páčik, odber, koment. A to je všetko. Tak mi povedz, že som sa nesnažil robiť aj vtipné videá. Ale nie pre 11 ročných. Kuky kokotu i kokotam, kokotu kokotam, ciągle tylko koko, dziadek fajną farmę miał, ia o. V tomto videu som sa snažil niečo ako o pozitívne správy. Pretože mi liezlo na nervy, že správy sú plné smrti, vražd a negatívnych vecí. Takže ja som sa snažil proste ukázať na to, ako by mohli také správy vyzerať a nemuseli mať hodinu, ty vole, alebo koľko. Skupina Slniečko, kto nepozná Slniečko, určite si vypočujte. Niekomu urobil niečo zlé. Ikarus naraz. By som sa mohol aj odhaliť. Áno, sem to ja. Fantomas. Bre, vlastne mi piči, jak sa ten kokot volal? Fantomas. Chápeš? A nikdy nevieš, čo v tom videu je, ty vole, zakomponované. Tak čo povedať na začiatok? Vítajte. Alebo niečo takéto?
Ahoj! Ahoj! No, ahoj! Ahoj! Dobrý den, pane mistře. Moc pěkný, fajn. To není fajn, to je takový divnej. Ale dáme si tu na jednu spomienku. Keď sa ti niekto vyhráža pesťou, z ktorej trčí palec, a jeho výraz je, ako keby mu práve prdla hlava, hneď sa čoho brať. Alebo sa hrá na bubli fúk, alebo čo. Ver mi, že pokiaľ chodíš do školy, tak si v úplnej pohode. Ako náhle začneš chodiť to. Keď je strašná nuda, tak prečo si neísť zajazdiť na motorky? No, tak vážený, a to je jedna. Volám sa Roman... Ja viem. Roman Bakula. Čo? Ty si chcel povedať, že som kokot? Nie. Iba, že máš veľkú... dieru na teplákoch, či na čelenke. Čo si, kokot? Čo si vedia uprem? Veľkú dieru na teplákoch, alebo na čelenke. Čo si frajer, že máš na konci ruky roztrapkané? Wow. To celé dojepal do piči. Si otoč monitor. Taká je tvoja sláva. Slávni sme len pre tých, ktorí nás slávnymi urobili. To všetko. Čus. Food fetish. Čo si 7, a či 3, 2, či 1, a či kefa, či hreben, ja na to jebem. 5, 6, 7, a či 3, 2, či 1, a či kefa, či hreben, ja na to jebem. Obetujem pre satana. Čo, si normálny? Si normálny? Si pohodne? Kokos. Je to všetko nebezpečné. Tudú. Hore, toto je deepfake, to piče. Papež? To je deepfake. Ja neviem. Jeden na vás, ty čvak, ty. Prečo sa ti majte cky? Zeci,
každý deň liter mliečka. Bude ti stať ako... Ja! Si treba trbnúť dajaký... Dajaký... Sa ti to? Že mi to dobre urobili. Jo! Vieš čo? Serem na to. YouTuberi hrajú CSGO. Tak toto video patrí medzi to najpozeranejšie. 15 lajkov, 18 dislajkov. Vítajte pri dnešnom zápase All Stars. Máme tu IC Team proti Fire Teamu. Spoza komentátorského pultu vám praje príjemné sledovanie Melánie. Hodne, takže teď se budeme muset hodně snažit. Sú tu aj nějaké odnej fejka, tak smiley. A ty umřeli dříve než já a já se ještě dožil zítřejšího rána. Začalo prvé kolo. Nej fejk útočí, rozdává fake shoty. A dostává se do situácie jeden na jedného. Zahřívací kolo, to musíš běhat do kola, aby se zahřál, takže... Dereš, tomu zatím nebyl. Proč veľdem sa snaží, alebo premotivovaný, takže nič. Dá mi hlavu, ja to mám piči proste. Ale ty si ho zabil. Ale čo by som ho nezabil takého kokota jebleho? To si robíš piču. Že on sa otočí za 2 sekundy, kokot! Dobre, zasiďeme rovno. Slitovaní! Aha, no, bomba, bomba, bomba! To čo urobil? 87 štyrok z karabiny a on mi dá jednotku z digla za behu. Môže byť. Ej. Ja chcel to ďalej. Ej! Oh, ja to stavujem. To je ma JAGRIEL! DO PIČE UŽ! Tak. To byla rychlovka? Rozumím. Ne, nebyla, on je živej, jo. Policista zasažen, zasažen! To tu svini, no to... Kurva, Ježiš Kriste, to je ale masakr. V tej záhrade takej jeblej. Ježiš, tak to má predierovať. Ja? Už nervný, sa to ľudí peť nebere. Čo ti zase je? Nevral stoľko. Ale daj mi pokoj teraz, ja hrám! Ja som peťkovo nehral, chápeš? Ja už peťkovo nehrám. Nerúba, nestrieľaj, veď som dorúba. Pozri sa, mravce chodia! No zábrie, bo... Pozri sa! No, no! Mravce chodia, tady je to hore! Ináč to... Kurva, lebo zajebem plyn, ja aj vyjebem do vzduchu! Žuvu, to si ja až prdel! To aď jas do piči, kam? Marák, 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 ajde. Nice! Nice! Terrorist win. Môže byť. Choj do piče! Ty cheater alebo čo? Zavri te dvere, kurva! Lebo niečo rozjebem už fakt. Ned help, quoi. Putain, pourquoi tu viens pas avec moi, gros mongol? Piče! Krista boha! Dám nervy a kokot! Bože, to je taká nuda, keď to nelaguje. 100%. Jozef, prosím, nie Jozef! Okamžite všichni vyprou CSK, inak se posarem! Ide vymazať ono CSK. Jak sa to máže? Uninstall. Vidíš ten ping? Wow, 5000. To je úplne super! IC Team má eko. Faktor opatrne útočí. Pokladá hovno.
a Noo Faktor vyhráva kolo. Včera ma nakladal svojou devinou, tak viem, hahaha. To, videl si to? Videl si to? Do piči, lebo ja nie. To je pičovina proste! Ja ho chcem zbytý, koho som stretnúť. Tak potom, vieš? Na kolajnice. Kurva, to mala byť hlava. No! No, no, fuck! Damn! Fucking it, man. Tuto hru nikdy nehrajte. Volá sa to Postal 2. Piči, čo je s tou myšou? Piče vyjebanej. Do piče s takou myšou, do piči vytrtkanou. Kokotinou. Pojebanou, pičovinou. More. No vbijaj, kurva, tak vbijaj! Do, kurva, do... Šnieču, jebanu, kurva, máš! Balo, lúči sa s vami Melánie. Dovidenia o týždeň. Ču úspičus. Nebudeš nahnevaný. A ešte sa mi smej. Čo robíš? Kúrnik? No, v žiadnom prípade. Malej koníky ľúbivok, hod sú len zvieratka. Maker, čo robíš? Ak si daj hríby, si daj. Čo si aglane? Daj si hríby. A ty sa nesmej, ty si daj tiež nejaké lišajníky. Čo si aglane? Čo sa týka nápadov. Kebyže mám divákov, ktorých nemám, určite sa ich snažím nejako zakomponovať do videa. A čo ja viem, každý by proste povedal čo len 3 vety. Bicykel, alebo čo, alebo plávanie, alebo niečo také. To. Pýtali sme sa, že čo si myslíte o faktore? No, tak ja si myslím, že on je sloník. Vážne. Ja mám proste nervy. Tak mi lezeš na nervy, vieš o tom? Ja jen ten. To je načisto blázen. Že jeho narodenie bolo zázrak. Mal modrý nos a červené uši. A rohy nemá, pretože... Pretože je to drák, viete? Premenil vodu na víno. Však vieš, on je tak strašne rozdivočaj. A... Potom som urobil paródiu na hru Soma. Čo podľa mňa úplná že zverinka. V tebe je kto nahratý? No, to je zaujímavé.
steny vlhké ako to moje ženy. Omnitu. Thor mi povedal, že mám po tej dlhej zime oslabený organizmus. Tak som si niečo pí... Katrin, Katrin, si tam? Haló, Katrin. Viem, prečo to tak je. To je tak preto, lebo sa máte triesku v kokote, lebo ste jebali drevenú kozu v telocvični. Zábavka, idol malých detí, teraz to letí. O dva roky sú to zna... Čo? Čo ti jebe som naložil, ty kokot? Návod, aké programy inštalovať, epidémie, ako stiahnuť flash videa, takže aj nejaké tutoriály. Tu mám nejaký... Hokej. Všetkých milých, pekných ľudí. Hokej, hokej, dáme hokej. Je ten Jagr. Však ale ty seš Jagr. Ja? Tak ja som najlepší, tak ja idem hrať. Tak chlapi, taktika, hej? Toto sú hráči. Takže... Jasné? Je vám to jasné? Rozkaz pre generále! Jednoduché. Alebo potom druhá taktika je, že... Hej? Jednoduché, jednoduché a hráme. Hej? Úplne. Jebe mi ja taký hokej, jdu na pivo. Čo robí? Čo robí? Pýtaj. Počkať. Dog. Ty debil. Ó, ledva to tam prešlo. Oči púči. Ďalej. Dobre, dobre. Brankár chytá. Brankár toto chytá. Poď. Čo robíš? Veď už mu namlať. Aj tomu. Tak. A poď. Veď poď už. No. Pička. Ojebina nebi robiajú tu B.
Ferry. Ty si hráč, zase si to celé dotrhnal. No vidíš. Pomedzi betóny a je to tam. Lebo toto je hokej. Šermiari voláky. Šermujú pipíšmi na nás. Pipíšom hrá hokej. To čo je? Čo si medzi... Dobre! To bola nahrávka. NHS vraj. Obchádza ma. Krásne! Tamagoči oči kučí. Strieľa. More, tak budeš ma obchádzať, ty latrína. Kokos, on sa tvári, že to chytá. Čo si spravil? Ale nech ma neserie tu už do... Kok... To čo bol za... Piče... Budeš tu kokoti... Veď ideš! No jasné! Dobre, dobre, kukátko to dal. Jedva to tam doskackalo. Dobre, karate múmia. Počkaj, ty nevieš čo robíš. Počkaj, dobre. Nie. Na ty kokot, na do... Piče, budeš blikať tu na piče Boha, Krista Mária Boha, že ťa nevie porántať do piče. Krásne. Magická strela. Ja... Oha, ten už jaký kokos. Mingaču nám tu bude dávať. Ja vám dám túto na seri. Vidíš, to je obranca vlastným telom. Vlastným telom to bráni. Fúj. Tu som sa snažil urobiť interaktívne video, ale vidíš, tie one zmizli do piči. Tí odkazy, čo boli. Tuto mali byť také rámiky a ty si mal na jeden kliknúť a podľa toho si vystrelil. A ten YouTube to nakoniec zrušil a povedal, že to ostane zachované. No. Sľuby YouTube, more. Falešní YouTuberi 2. Čo všetci točia za pičoviny? Tak zdravím ťa pri dnešnom videu. Plné nápadu. Normálne som... Lebo to je, jak keď si budeš sedieť len za počítačom, tak... Aby sa proste neprispôsobil. Samé dislajky! Dovolenka. Toto je celkom akože video populárne. Hrajme RPG textovú hru, čo je... Textová RPG hra, ktorú som sám naprogramoval. Ktorú som naprogramoval sám. Bojov 22. Sa dožiš, kto zabil tvojich rodičov a prečo si skoro vôbec na nich nepamätáš. Hazba. Ináš... Potrebná obrana 3. Aha. Tak dík. Ináč, tvorba tej hry trvala asi 3 mesiace. Sa to programovalo celé. Však ja tam hádam v tom videu, to všetko hovorím. No, polhodinové video, proste úplne celý let's play. Skúsim šmelinára. Ok. Nepriateľ skápal. Chvála Bohu. Ty vole, no dobre, no. Som sa... Boostrak Andrew. Tuto je tiež taký let's play. Reakce na všechno.
To bol si? Bol si? Nemáš na výber. Však to sa na... Ten tyky čas, vieš. Miešali to tam všetko. Kvápať voda, furt. Teraz tí youtuberi čo robia. A ty nevieš takú jednoduchú vec. Čo? Včera o 3.15 zomrieš. To bude pohodička. Vystrih, prestrih. Vtipy z Wikipédie. Tak mám na svojom kanáli aj také let's play, aj také somary sú videá niektoré, ktoré by som možno už aj vymazal, hej. Hlavne tam, kde nejaké fety ho riešim a takéto kreposti. Potom som spravil paródiu na Pokémon Go. Aký Pokémon? Koňovia Grampa. Ja tomu nerozumiem. Pozrieme sa za tento strom. Aha. Aký je to Pokémon? Oni tie Pokémony museli oplotiť. Pokémoni! Ja tomu Pikachuovi zatrkám. Ty vole, to je Pokémon. Bude sa tam jebať furt. Tak na tohto Pokémona ti tie tvoje dve loptičky stačí ne... Je to Gogo tanečnica. Co to je ksivírka kráľa? A to sú efekty, ty kokos. Dobre, poďme ďalej. Preč? Výroba vlastných hier. 1300 videní. Myslím, že môže byť. Toto je taký zostrip. Tuto recitujem poéziu. Zase dáke let's play. Hej, futbal kopaný to. Toto je iba preložené video so slovenskými titulkami. Môj preklad. No vidíš, vstruh, proste hlúposti. Môj obyčajný deň, retro veci, kazeta, aplikácie na cvičenie, nejaká turistika, názor na televízor. Potom som vymyslel takú vec, že v podstate som to prevzal, áno, zo zahraničia, kde dávajú, že čo ja viem, že ktorý bubeník je lepší, ktorá skupina je lepšia. Tak ja som zobral vlastne songy youtuberov a spravil si to súťaž. No ale tak samozrejme, keď sa do toho nikto nezapája, tak táto súťaž vlastne ani nebola dokončená. Bolo pár kvôl. Zase nejaké let's play, hej, vidíš, pár kvôl. Vláďa Miša. Šachový turnaj. Šach. Čo? Čo si dal? Šach. Čo si dal? A ty nesi koko žena. Dáma, král. Poň. Beža. Poň. Ty vole, to je bordel. Potom som spravil samozrejme aj dáky ten sonžík. Skáčem pobyte, skáčem pobyte. Dnes som sedel v škole na piste, si to čistý nerd, kráva chlunkala hlavy, zase som vyber, som predal preto stredy finger, som šťastný na plný energie, neviem na oko orgie, chcel by som triba od testovanie, už ju počuť zlý vietorovanie, maska ma drge za moje správanie. Hej,
Proste riadna songa. Potom nejaké zo života veci, ako sa tvorí webová hra, niekoho zaujímalo. Potom Mirka vs. Gogo sa pobili, tiež taký zostrih blbosti. Ja som sa snažil proste prinášať niečo, čo iní youtuberi neprinášajú. Ale tak vidíš, 11 zhliadnutí. My name is Peter Pan. You want to fight me? Proste také srandičky. Nejaké ďalšie zo života, dovolenka na Sri Lanke. Toto je zajebávačka. Brnkám si na gitare, ale čo potom príde? Oh my god. Čo ti? proste riade, hej no. Potom nejaký vtipný dubbing, tu to hrám NHL-ko, niečo o knihe poezie, ktorú som napísal. Toto je najhetovanejšie video a hádam aj najsledovanejšie. Menštruázia, cviky na jej zastavenie. A furt budem vrať s tým malým. Tuto je potom paródia, ak sa stať najlepším youtuberom. Toč hry? Nebavia ťa pránky? Lebo mňa to nebaví. Sa smej do piče. Však čo sa nesmej? Ha. Takže musíš ho veľmi rýchlo hovoriť, toto sa smiaň. Ha. A ináč akože si potom v pohode. O ne, vieš, šláčky si dávaj. Koko, čo je? Čo robíš? Chápeš? Čo sa jebeš s kokotinami, čo si? Musíš byť chuj proste. Nezdrávaj sa ako človek. Daj sa. Všetkých vás rozjebe! Toč reakcii. Reaguj ty koko. Reaguj ako reaktor. Na všetko reaguj. Proste musíš mať riadne erekcie, reakcie, všetko musíš mať z toho. Na každú pičovinu reaguj. Všetky ohováraj. To je najlepšie. Však to je teraz oné. Ohováračky proste. Čisté ohováračky. Vedomosti. Ty kokot proste. Proste mobil, hej? Zdravím. Piči. Ak dáte tu na 100 lajkov, kokos, tak už nikdy nenatočím žiadne video. Dobre? To piči, čo ti jebe, vieš? Tak to zajebe niekto. Ak dáte 5000 lajkov, bude ďalšia časť. Keď nebude 5000 lajkov, tak čo prestane točiť? Toto si ľudia neuvedomujú, že za akým účelom to kto robí, sa hrá proste so svojimi divákmi sprostu. Dáš mi lajk, prosím ťa. Jebem na tvoj lajk. Poď do piči. Čo mňa zaujíma, tvoje lajky, ty z lajky.
Pozri videa starších, kde bude baviť, tak to nebudem robiť. Ale proste mám taký cieľ, mám tu nejaký zoznam videí, ktoré chcem natočiť a tie, keď natočím... Prečo? Potom tu je nejaké filozofie, toto nie... Toto bolo posledné kolo, Atis versus Selassie. Nejaký trapný urbex, zase nejaká turistika. Tuto sme sa betlili s Adolfom. Zase potom nejaké Diablo. Tak, z každého rožku trošku. Čo ti jebe? Čo ti jebe? Cyklus, potom nejaké varenie tu, vstup do mojej Red Room. Psychofetišistické video. Potom je tu príbeh, spím v prírode, unboxing vtákovín. Dobre vážení, je ti teplo, dievčatko, strávim pri tomto videu, idem si urobiť unboxing, neviem si to, čo vás na tom baví, ale tak dobre. Objednal som si také vtákoviny s vtákoviny. Teraz na stránke je uvedené, že musíme trošku oživiť tie videá. Toto som akože zvedavý. To si musím nagelovať. Číro riadne, ale... Ty koko... Čo je toto, aké to ruky dáme do piče? Čo si, kokos? Čo si, pozri sa, aké to rozčesané, ty vole. To by malo byť toto takto zlisované. To vystupuje. Akože zverinka riadna, no. Môžem ísť do takého anime, ty kokos, robiť. Ale tak, zase za tú cenu, že kvalitka úplná. Ja keď som si to natiahol dako. Čo si, kokos, indiáni už idú. To je už aká zverinka, ty. A táto rička tu na neučesaná, vieš. Som pán, ty vole, som pán. Tak toto som jaký pán. Dobre vážený. Chce na 5 minút. Proste takýto hokej a ľudia buď mohli stávkovať, že ktorému týmu fandia, alebo že ktorý vyhrá, alebo dokonca si mohli zvoliť tým a povedať si, dobre, my chceme byť Torpedo Nižný Ony a ja chcem byť hráč s číslom... Takéto odrazené puky. S číslom je tuto 30, hej, že útočník. A normálne ja by som ich zapísal, bol by štatistika, pri komentovaní proste by to bol, ja neviem, Fialka 33, striela gól a takto. Takto som to mal vymyslené, samozrejme, nikto sa nezapája do ničoho a preto tento kanál umiera. Potom tu bolo ďalšie varenie, šmejdi a ich nové praktiky, potom tu bol trošku fetiš, takzvaný deep web alebo dark web na Google, proste stránka úchylov, ty vole.
Potom som si robil srandu z tohto beefu, mapu verzu. Hetery. Kurva, otvorte hetery do pič. Tu mi nikto nič nepovie. Tu ani srnky, ani brechajú, nebrechajú. Nič tu nebrechá. Nikto mi nič. Debil, one. Tento krik to vie. Ja som to tak ne... Ja, máte právo na... Mami, čo robí ten ľo? Joj, zlatíčko, on je youtuber. Podľa mňa on je veľmi osamelý. On nemá kamarátov, keď sa musí s mobilom rozprávať. Váš, kde je ten moment? Kde je? Tak tu som pred chodom a tu mi nič nepovie. Nepríde na kávu, nič. Tu stojím a nič mi nepovie. A kde je? A kde je teraz? A kde je? Pri Tesku, pri Bile, či kde je? To čo je? A tu mi nepríde nič povedať. To čo je? Je ti to jasný, ty píčo? Tohle je poslední varování. Potom je tu kriminálny prípad MND Knox, potom je tu unesenáče Gamebook Comics. Zdravím medzi tých, takže ne, zatím ne, môžu tady byť ďalší, mohli by... Potom je tu Psychosketch. Ja ti poviem tak, čo si frajer, že máš na konci ruky rozprávkami? Ruku, dáme na to ruku. Punk is not dead. Musí ti dobre jebať, lebo keď ti dobre nejebe, tak si ho môžeš rovno odrezať. Vieš, to je presne tak, ako... Vieš, to je vlastne... To je lichvotka. Ale je to skladovať v mrazničke. No niektoré sú chutnúčke, normálne sú chutnúčke, pozri sa. Pozri sa, vidíš, niektoré sú chutnúčke. Predražené smart hodinky, ktoré si môžete aj z AliExpressu, potom je tu komiks, čo som stvoril, potom je tu prvá creepypasta, potom je tu odkaz pre mojich hejterov a vlastne o tom, ako funguje YouTube. V prvom rade chcem povedať, že vy stále ešte nechápete, ako funguje YouTube. To píči. Potom sú tu nejaké detektívky, kde môžete hľadať vraha. Potom je tu nejaké zase myšlienky. Potom je tu zase chvíľka poézie. Potom je tu creepypasta nočný strážca. To je vlastne koniec, akože keď si to takto prebehneš, tak nič moc, ale tak bola snaha o nápady. Ako tých nápadov bolo viac, hej. Mala vzniknúť tieňohra napríklad. Tu je koncept, tu je rozpísaný koncept a mal sa ešte napísať scenár a chcel som proste k dubbingu osloviť nejakých youtuberov, no ale vieš, ako keď to nejde, tak to nejde. Mala byť pantomíma, mali sme hrať spolu Dračí dúpie napríklad. Mal vzniknúť komediálny seriál s maskami. Ešte mal vzniknúť interaktívny film. No, proste nápadov bolo dosť, ale tak už som sa potom prestal snažiť realizovať niečo. Môžeme si ešte pozrieť nejaké štatistiky.
Veď nech ma to pustí do klasického štúdia. No! Takže 15 tisíc pre... Lebo ja mám napríklad ešte jeden kanál, o ktorý sa vôbec nestarám. A tam mám napríklad dvojnásobne viac odberateľov. A tam proste nepridávam videá skoro vôbec, vieš. Tak to je taká komédia, že... Že na kanály, o ktorý sa nestaráš, tak máš dvakrát viac odberateľov ako na kanál, na ktorý sa snažíš permanentne alebo celkom často pridávať. Pridávať videá. No a dáme si samozrejme za celý čas. Takže za celý čas som na YouTube nezarobil ani korunu samozrejme. Priemerná doba prezerania minúta a pol, no, pri 10 minútových videách je to dosť málo, že? 21 600, no to má niekto na jednom videu, ty vole. 120 lajkov, 234 dislajkov, 73 komentárov, 39 zdieľaných príspevkov, 46 videí pridaných do zoznamov, 23 odberateľov. No a najvideá sú youtuberi hrajúce CSGO, menštruáciky, výroba vlastných hier, maďarský guláš, top aplikácie, hrajme RPG textovú hru, drogy, sex a jedna, unesená, hokej, Vláďa vs. Miša. No. Tak toto sú tie najtop videá. No a samozrejme Slováci, zo pár Čechov a nejaké blbosti. To mi neukáže. Môžeme si takto kliknúť, že odberatelia. Lebo takýmto tempom, akože by som možno dosiahol úspech v 60-ke. Preto nechcem investovať energiu do niečoho, čo nefunguje. Ako vidno, že no tu máš 2016. Je zaujímavé, že aha, získaný odberatelia 42. Proste skoro polovicu som stratil, alebo 20 odberateľov odišlo, aj keď podľa tohto to tak ani nevyzerá. 1. No ako toto už sa to začalo postupne zvyšovať, no. Toto dokonca, no tu nabehli traja v jeden deň. Páči, nepáči. Toto je celkom drsné, no. Takže tu je youtuberi hrajú CSGO. 15 lajkov, 18 dislajkov. Meštruhacvíky, 71 dislajkov. Vidíš, ale nie, je tu 9 ľudí, ktorí to video pochopili. No a 71 proste deti, ktoré to nepochopili. To proste takto je. 9 lajkov. 9 lajkov, 7 lajkov, 16 dislajkov, Bianca Johnson útoky, no ty vole. 10 dislajkov, Jirka Král, vidíš, keď ohováraš druhých, tak tam padajú dislajky, lebo to je môj idol, ty si čo na ňo povedal. Ti musíš šíbať, môj idol, ty vole. Kde si ty, kto si ty, čo ideš ty dosiahnuť? No. Takže toto je vlastne ten úspech, no. Občas nejaký like a milión dislajkov, ty vole. Videá v zoznamoch videí. Ako čo si ľudia pridávali moje videá niekam. Do nejakých oných zoznamov. A keď to nechápem, na čo to niekto robí. Lebo však to video si buď môže dať do záložiek, alebo čo ja viem čo. Aká je pravda? 14 ľudí si to pridalo, ty vole, volade. Televízia zabíja, toto si 8 ľudí, volade, obchalo. Potom AP je uviaznutá v hre. Sranda, ty vole, že... Tieto interakcie. Komentáre.
Vláďa a Miša 10 komentárov, vidíš. Tam, hej, to vtedy akože vyhral Vláďov som, no a tam najviac sa ľudí, ostatné nikto neriešil nič. Falošní youtuberi, youtuberi hrajú CSGO, menštria zvykne, RPG, no. No, kde tu dáky komentár? Ešte môžeme pozrieť zdieľanie. A to je vlastne všetko. Takže za 3 roky 23 odberov, ako... To je veľmi málo na to, aby človek pokračoval v tomto. Tepša. Vtipný dubbing, tepša. Všetko tepša. Prvé miesta a potom hádanka, môj komiks. A tak, kde tu dáčo, no. Dobre vážený. Možno ešte také video tu vyjde, ale ako teraz by som za dlhšiu dobu asi tu na ne čakal nič. No a natočili sme od 3.7.2015 143 videí, čo je myslím, že dosť. Dosť. A snažil som sa, aby tá tvorba bola ozaj taká zaujímavá, nie na jedno kopyto. Dobre, s Bohom, majte sa.